Po zimnej prestávke si už čoskoro prídu na svoje všetci vyznávači pohybu a rekreačného športu. Budúci piatok štartuje ďalší ročník Martinskej celoročnej olympiády rekreačných športovcov. Mesto Martin už celých 16 rokov organizuje podujatie určené pre všetkých, ktorí chcú svoj voľný čas tráviť aktívne a považuje ho za jedno z kľúčových podujatí roka. Vynikajúca myšlienka v podobe Martinskej celoročnej olympiády rekreačných športovcov, ktorá si každoročne nachádza nových fanúšikov, už o týždeň otvorí novú sezónu. Ide o veľmi obľúbené podujatie, v rámci ktorého si môžu svoje sily zmerať všetci tí, ktorí nevedia, ako sú na tom kondične, respektíve by chceli svoje kondičky posunúť smerom hore. Dalo by sa povedať, že každý ročník Martinskej celoročnej olympiády rekreačných športovcov je v niečom iný a sme veľmi radi, že je iný aj v tom, že je čoraz viac prihlásených účastníkov. A predpokladám, že sa stretávate ako hlavní organizátori aj s tým, že máme takých naozaj stabilných účastníkov celoročnej olympiády, ktorí chodia od toho začiatku až doteraz. Samozrejme, aj MCORŠ, ako túto olympiádu interne voláme, má svoje stálice a každoročne sa na nich veľmi tešíme. Keďže sa osvedčili a medzi športovcami už aj udomácnili tradičné športové disciplíny celoročnej olympiády, nebol dôvod ich meniť. A teda aj v tomto roku na všetkých vyznávačov pohybu čaká 5 tradičných disciplín. Kolkárske preteky, bežecké preteky, cyklistické preteky, a preteky na kolieskových korčuliach a celú sezónu uzavrú plavecké preteky. A kedy sa tí najväčší nedočkavci môžu teda tešiť na to, že Martinská celoročná olympiáda odštartuje? Všetci nádejní športovci a všetci rekreační športovci si budú môcť svoje sily zmerať už vo februári. Na prvé kolo sú všetci pozvaní už budúci piatok 21. februára tradične do Kolkárne v Priekope. Jednou milou tradíciou je aj oceňovanie tých najaktívnejších účastníkov celoročnej olympiády z toho predchádzajúceho ročníka. Mesto má takú peknú tradíciu, že ich naozaj verejne ocení a odmení. Bude sa niečo také konať aj v tomto roku? Samozrejme, víťazi Martinskej celoročnej olympiády rekreačných športov sú už tradične oceňovaní v rámci ocenení pre športovcov uplynulého roka a aj v marci 2020 si tí najlepší prevezmú z rúk vedenia mesta svoje ocenenia.